V našom prvom videu z hry Restaurant Together. Sme na to dvaja a ideme na to. Ja tu čakám na objednávku. Dobre, máme tu takto, to začal vyzerá. Toto je naše prvé video z tejto hry. Bude ich viac asi. Toto je prvá séria. A ideme sa pustiť na to, takže tu máme dvoch zákazníkov. Musíš kukovať. Máš to tam. Mám tam. Bum, prvý zákazník. Máš to ďalej nechcem. Idem kúpiť niečo. Hotovo. Idem kúpiť niečo. Tak, Ondrej ide teraz do shopu. A budeme natáčať hlavne asi spolu. Ne? Hej. Toto je vlastne iba séria, kde budeme spolu. Prirábaš už takto zo začiatku? No, Sme boháči. Akože za jedlo. Koľko si pýtame za jedlo? 20 eur. Akože iba za čistú ryžu 10 eur? V pohode, nebudeme sa sťažovať. Samozrejme. No jasné, revert. Dobre, máme 200. Kúpame Cleanera? Prime. Ale koho kúpame? Kúpime si waitera. Ale to je ešte hneď alebo ešte potom? Hneď waitera. Alebo až potom budeme mať viac, aby sme stihali, lebo zatiaľ je to v pohľadku. Okej. Budeme kúpiť Team Butcher. Alebo môžeš ísť ty, aby si ukázala divákom, ako to vyzerá v shope. Taký tak toto vyzerá to aj v shope. Nejaké veci za Robuxy, za diamantiky. Ale to mi asi využívať časom. To si určite niekedy kúpime 3000 diamantov, kľudne si našetríme. Asi začneme týmto si 70 diamantov. A určite sme vám na začiatok zabudli povedať like a odber. Musíte. To je najlepšie. Čo môžete pre nás spraviť? Sme malí tvojci, takže mohli by ste nám podporiť iba jedným klikom. Je to pre vás iba jeden nejaký klik a pre nás je to všetko. A nič vás to nestojí. Je to iba jeden klik. Takže teraz vašujeme a ideme postaviť ďalšie. Takže sem dáme takto stôl, stoličku, stoličku. Oklamili sme $100. Super. Máme tu Michael Jacksona. Hihi. Máš od Michael Jacksona? No, trošku, hej. Wow. Takže máme tu Michael Jacksona, ktorý chce... Čo to je? Dobre, nebudem nič komentovať. To je sushi. To je sushi pre uši. Asi. Sushi pre uši. Dobre, to je jedno. Tak, my teda budeme teda natáčať série z tohto. Až pokým nebudeme mať 500 sledovateľov. Ale samozrejme aj iné videá. Skôr napíšte, čo chcete, aby sme natáčali. Hej, napíšte. Lebo my máme v pláne natáčať ako jednu veľmi veľkú vec. To bude... Nechajte sa prekvapiť. Druhý Michael Jackson! Dva Michael Jacksonovia. Dobre, takže nám. Preto sú to fake Michael Jackson. Nem, falšujú Michael Jacksona. Za chvíľu dostaneme Getting Cooking. Getting čo? Hej, to je moja práca. Getting cooking. Máš tu naservírovanie. Ďakujeme všetkým. Ja už ďalšie odservím. Nie, píšem. No dobre, tak... Nič, ako sa máte? Ja som veľmi dobre, ale tie prázdniny tlačia moc. Veľmi smutno. Ináč, čo ste to najlepšie zažili? Napíšte do komentáru. Ja som bol v Španielsku práve vtedy, keď vyhrali majstrovstvá sveta, čo bolo fakt dobré. Komu ste fandili vo finále? Akože Ronaldo. Prepáčte, ale Ronaldo. Akože školu máme celkom radi, ale... No, proste viete, ako to chodí. Je ťažší stôl. Michael Jackson, koľko dá? Nedal Díško, smutný. Dobre. Kúpim Cleanera musíme kúpiť. Tak, kúpil som Cleanera.
Conora? Conor McDavida, chlapec. Ja mám rád McDavida, akože. Akože hej. Fúha, no tak ja idem asi kúpiť nové stoličky, dobre? Nekúpuj, lebo za chvíľu máme stoličku dole. Hej? Á, okej. Ale môžeš, ale kúp rovno aj nový stol. Okej. No, teda peniaze ma dostačia. Dosť. Ani ne. No, 5 euro. A 5 dolárov, pardon. Nekúpiš novú? Čo? Rúru. No, ani nie. Dobre, tak... Trošku vrta. Prepačte, vrtajú tu, ak to počujete. Akože, stále napíšte, čo chcete, aby sme natočili ďalej. Akože my budeme, dobre prezradím to, budeme natáčať Minecraft série, kde postavíme najväčšie mesto v Minecrafte. A určite máme v pláne robiť aj vlastný Minecraft server. Hej, a kto chce, budeme robiť súčasť na nejakom streame, že kto vyhrá tú súťaž, tak môže sa pripojiť. Budú vlastne 5 výhercovia a môžu s nami stavať Lego mesto. Teda Lego mesto. Pardon, Minecraft mesto. Dobre, prepáčte, ja som úplne šibnutý. Každopádne, ak chcete, aby sme... Som to chcel trošku inak. Dobre som počal. Každopádne, ak chcete, aby sme z tohto urobili série, koľko? Jeden like. Stačí, budeme dobrí. Jeden like stačí. Alebo 2 lajky. OK. Alebo 5 odoberateľa. No. Jeden sledovateľ a 2 lajky. Dobre? Tak to sa zhodneme. Alebo budeme dobrí. Aby ste mali čo pozerať, je 2 lajky, 2. Samozrejme, že... Sledovateľia nemusia, dobre? Akože, ak dáte aspoň jeden odber na tomto videu, tak môžete pracovať s nami v tomto My Restaurant. Teda, no, je to taká reštaurácia. A vlastne vás potom si mi stačí dodať ten odber, tak stačí, aby napísal svoje Roblox ID do komentáru, zoberiem vás a môžete sami pracovať, pridáme vás tam do tej Alebo hry. vaše Discord meno. Alebo Discord stačí. Discord meno. Aby sme sa s vami vedeli kontaktovať. Hej. Discord je dobré. Napíšte svoje Discord meno, ale iba keď dáte odber. Odber a like. Inak to nebude. A môžeme to byť kľudne aj 10 proste. Alebo pôjde s nami Minecraft. Ale ja v Elicu, hej? Java. Hej. Môžeš s nami postaviť hoci čo chceš. A ja idem... Môžeme? A ja idem kúpiť sim. Dá nám nejakú challenge v Minecrafte. A keď bude chcieť, môžem s nami urobiť mesto. Hej. No, nie mesto, ale server. Server. Nebo moc postavať. Čo je to zlatá vanka? To si to postavil, či už sa plesol? Neplešil som. Dobre, tak zatiaľ už tu máme 6 stolov a 12 stoličiek. Super. Už sa akože dosť zlepšujeme v tomto. My sme si to trochu nacvičili. Ale akože je to fajn. hra. Pripomína mi tú hru Rána restaurant. Hej, alebo My Restaurant. Trošku tu nestíham kúkovať. Potrebujem lepšie kúk. Ideš kúpiť? Ja idem kúpiť. A za chvíľu tu máme novú vec a to je farma. No, do farmu. To je proste má najobľúbenejšia vec na tejto hre. Si tak ja si kúpim túto, ak teraz nemôžeme. Sa pozriem na skilly. Ešte chvíľku počkaj, dobre? Ešte pár vecí pokúkaj. Aby sme mali novú a lepšiu. Ja vám pomôžem, kľudne. Či sa... Skills. Či sa... Za chvíľočku. Serbič už máme.
Dobra, teraz będziesz miał co kupować. Już i bardzo. Nie proszę, ja nie chcę porównać. Dobra. Kupiłeś? Skills. No, jeszcze patrzeć. Pieczonka mamy. Michael Jackson! Hihi. Nie znam takie śpimy, idzie na bynazę, to chwała. Gdzie mam śpinała? Jakoś to. Byłeś warić plus? No ale ja to muszę wyrzucić za biedności. Jeszcze troszkę, jeszcze da ci jedno upuknąć. Jakbym kukt. Masz to tam. Hej? Nie wiem. Czekaj. Hej, tam się upieć. Proszę. Masz to! Yes! Także prva veľká vec v našom svete. Dobra, takže to dám sem. Ja by som zamestnal už kukra. Nie? Dobra, zamestnaj to kukra. A máme 200! Jest, idem do zahrady. Aj, to ražby. Dobre, kľudne choď. Každopádne budeme natočiť aj z CSK. Counter-Strike. Ešte nejaké domyslíme. Alebo, kto chce, tak nech napíše do komentáru, dal som like a odber. A samozrejme dal like a odber. A môže vybrať, akú hru tam pôjde. A za aké natočíme v sériu. No, presne tak. Takže stačí iba like a odber. Ježiš, ten kúkar nič nerobí, mám taký pocit. No je ty. Počkaj, predávaš. Hej, Možno takto z horta? musí. Nekupuj, lebo potrebujeme ešte $20, čo potrebujem. Dobre, ty veľké nechcem. Poprosím jednou budovku. Kamo, ja potrebujem toto dať preč. No teraz by som to nerobila. Musíme, ale to sa nedá. Daj, to im dať. Nedá. Netejkuj orders. Toto mám dať preč? Hej. Až potom, keď ich dorobíme. Len nesmieme prijať ďalších ľudí. Dobre. Nebudeme netejkovať. Tak netejkuj. No, poď si. Áno. Máme farmera. A farma... Čo je? Sme to? Máme tomato. Len tomato. Hotovo. Rýchlo delitnem. Takže nemám. Kamo, prečo? Mám to delitnúť? Nepríjmaj. Ja som neprimal. Nej to príjmaj. Mám to delitnúť? Finish active orders. No. Kto to príjma? Čo? Ale nie, to sa ešte asi varilo. Hej, to sa varilo. Teraz sa už nevarí. A môžeš? Hej, môžem. Máme Bread. chleba. Nice, hotovo. Máme tak veľa peňažkov. To ja idem kúpiť. My sme takí zdraví, robím nám tu záhradku. My sa máme jak chcú. No ja idem ešte do shopu kúpiť. Od sa bude
sú to? Má to jednu šope? Neviem. Dobre, že? Šope? Shopkeeper? No, môžem príjmať objednávky? Hej, už môžeš. No, ja nes. Farming? Nejsú? Nejsú. Kúpim ti. To mi netrvalo. Nevadí. Budeš aspoň mať. Môžeš príjmať už. No, ja to robím na záhrade veci, čo potrebujem. Ja idem na chvíľku preč, mne prišlo jedlo, idem si dole pre ňo, tak zatiaľ môj kamoš to bude hrať. Takže ľudia, no, zatiaľ ideme pofarmiť. Trochu nestihneme. A za kamoša. Tak my ideme pofarmiť v offscreenu a za chvíľu sa vám ozveme. No už sme tu, čaute. Trochu sme asi 5 minút farmili, ale... Nevadí. Toto video skončí, keď budeme mať 2000 eur. 2000. Takže teraz už nekupujeme až 2000 eur. A viete, ako sme sa dohodli? Viete? Dobre. Keby nie, tak sa pozrite na naše video toto. Dajte sa trochu dozadu a tam to bude. Napíšte schválne, či máme si urobiť Instagram. Máme si spraviť Instagramový kanál. Napíšte. Informovať o všetkom. Budeme o všetkom informovať, kedy budú videá a tak ďalej. Máme? Ak áno, tak všetci do chatu napíšte ahoj. A ak napíšete, chceme ďalší diel, tak vám dáme srdiečko. Vám to lajkneme. Alebo 1500, hej, to je tak v pohode. Hej, 1500, dobre. Dobre, teraz... Idem. Dobre. Ale musím si niečo, akože nemám nic nič kúpiť. To by som jedno kúpila. Nice, plus. Aký tak to je možno. Nemôžem, všetko ne. Not only wheat. Máš tam dosť? Hej. Skoro 200. Nemáme tomato. Idem. A ešte nie sú dozreté. Chvíľku počkaj. Všetky sú bruskety. Á, máme tu bohatú úroveň. Dobre. Kúpim asi... nekúpim. Tak, ďalšiu. Kuk. Ešte 300 eur a budeme sa musieť bohužiaľ s nimi rozlúčiť. Bože. Nevadí. Tak. Teraz zoberieme toto. Máme level up. Mluviť, idem po mňa. Dobre. Iba 300 eur. 5, čo? Celé skôžne. Nejdeme na naše ďalší diel potom. Prečo? Neviem, teraz nemám. A máme level up.
Máme novú fríďu. Koľko by ste chceli, aby koľko vychádzali diely? Lebo my osobne by sme chceli, aby z tejto série vychádzali diely tak každý deň, 2 dní. Každé 2 dní. Ale keďže sú prázdniny, tak možno budú vychádzať aj 2 videá za deň. No. A určite shorty budeme dosť vydávať, takže máte sa tu tešiť, milovníci Reelsov a A tak. máme 3100. Takže 50. No, ja si myslím, že sme dosť peniazy zarobili. Tak, majte musíme sa rozlišiť, dajte like, odber a čus.